Prasacia chrípka je dôvodom, pre ktorý sa na mimoriadnej schôdzke zišli ministri zdravotníctva Európskej únie. Najviac sa čaká na to, či únia nateraz zakáže cestovanie do Mexika, ktoré je ohniskom choroby. Schôdzku v Luxemburgu sleduje aj Renáta Goldírová. Renáta, ministri stále rokujú, predsa len poznáme už nejaké detaily? Ministri Európskej 27 konštatujú, že nový chrípkový vírus predstavuje potenciálnu celosvetovú hrozbu, a to pre časté medzinárodné cestovanie. Napriek tomu nevyhlásia celoeurópske embargo na lety do Mexika. Túto možnosť obhajovalo Francúzsko a zvážiť ju chcelo napríklad aj Slovensko, pretože podľa štátneho tajomníka rezortu zdravotníctva Daniela Klačku pri pandémii už bude neskoro. Myšlienka napokon neprešla, pretože zákaz by priniesol ekonomické škody a bol by neefektívny, keďže vírus už je v Únii. Ministri sa ale dohodli, že krajiny si budú vymieňať informácie o víruse na svojom území a úzko spolupracovať s farmaceutickým priemyslom, aby sa urýchlil vývoj očkovacej látky. Počíta sa s obdobím 5 až 6 mesiacov. Na teraz preto prichádza do úvahy predĺženie expiračnej doby existujúcich antivirotík. Štátny tajomník Klačko pritom bilaterálne rokoval s rakúskym partnerom, keďže Viedeň má jeden potvrdený prípad prasacej chrípky. Rakúsko nám podľa jeho slov robí akýsi prvý filter, keďže robí zoznamy cestujúcich prichádzajúcich z rizikových krajín.